rôznymi pasážami. Toto je Laskonka. Správne. Sú dve skaly a medzi nimi sa môžete pekne, krásne, nebudem nadávať, prajem príjemné sledovanie. Dobre, tak vidíme sa dole. Alebo možno v nemocnici sa uvidíme. Vítajte, vítajte pri sledovaní ďalšieho videa z Brezovej pod Bradlom. Nachádzame sa na kopci nad Prehradou a smerujeme hore na extrémne náročný trail Laskonka. Sú tu aj pasáže, na ktorých jednoducho aj chalani tlačia dole kopcom. Ako nečakal som toto, no ale akože hambím sa za nich, no hambím. Sú tu veľmi pekné výhľady za mnou, ako vidíte. A ideme si teda teraz vyskúšať tento trail. Tuto z vrcholu, kde štartuje aj trail Rottweiler. Taký štyrkový prašný trail, ale s veľmi peknými výhľadmi. Plný šišiek a vôni borovicového lesa. A toto je ono, toto je pecka, takýto pekný hrebeň. Klopka, skok, hop, tu je preskok. Cez jamu, ten som dobre nedoletel. Je to dosť úzke, šmiklavé. Toto je čo? Aj, tu bol. Niečo mi práska vo vidle. Nejsú dobré zvuky. Ale toto tiež je nejaká strminka, chlapci. Jak to tak sledujem, tak sa tu dosť zle manipuluje. Niečo mi tam praská vo vidle. Čo je? Čo to bolo, preboha? Z hrebenia sme zišli strmo dole. Takým zjazdom, ktorý sa končí takým kameňom. Áno, aj z druhej strany. A ako je vidieť, tak niektorí to končia aj dole mimo chodníka, no. A tu pokračujeme ďalej odbočkou. Zase strmé pasáže do zákrut. Fú, toto je naozaj tu náročné, takže ja tuto vystupujem a asi to nedám. Pokračujem ďalej po tlačení. A dúfam, pevne verím tomu, že toto už tu bude zjazdnejšie, aj keď to tak absolútne nevyzerá. A sú tu jednoducho veľmi prudké tie zákrty a tesné prejazdy rôznymi pasážami. Fix. Takže aj sa tu takto jazdí trošku na papulu dole. Fú. No nič, z tohto nebude žiadne video, to je ohovne. To je ohovne a kto si chce rozbiť hubu, tak nech sa páči. Natreli na Brezovú. Tu je to ideálne. Na tomto traili je jeden veľký problém a to je ten, že sa to tu všetko strašne šmíka. Šmiklavé. A áno, toto je Laskonka. Správne. Nejaký zákusok a je možné, že sa to volá aj kvôli tomuto prejazdu tu za mnou dole, kde vlastne sú dve skaly a medzi nimi sa môžete pekne, krásne, nebudem nadávať,
medzi nimi sa môžete pekne, krásne previesť na bicykli. Je to rovinka, je to nádhera, akurát, že to je tak 45 stupňové kles. Koľko je 45 stupňov? To je málo, ešte to asi málo. Je to pravý uhol. Akurát je to tak 85% klesanie a ja to jednoducho nedám a obávam sa, že to asi nikto z nás nedá, čo sme tu. Ak áno, tak nech sa páči, prajem príjemné sledovanie. Dobre, tak vidíme sa dole, alebo možno v nemocnici sa uvidíme, to ešte sám netuším. Prosím vás, páni, potrebujete s tým e-bikeom pomôcť, či ste sa rozhodli to dať tú laskovku? Dám to. On to dá. On to dá? Dá to. On ide na to. Pozerajte sa, dobre. No tak choď. Tak môžeš ísť. To je náš dôchodca s e-bikeom. Nie. Ačkaj. On to dal. Ja som to dal. On to dal krížom. On to dal krížom cez laskovku. Dobre, Šimon. Takže máme tu Šimona. Jebem ti a ja to dám. Máme tu Šimona. Vlastne takého... Počkaj, Šimon. Ty si, kedy ťa ešte vlastne uvidíme takto pokope. Fú, no. Dobre. Poď, môžeš ísť. Prejáš cez laskonku. Veľmi náročná pasáž. Tuto na Brezovej. On to dal. Tuto máme tú laskonku zo spodu pred chvíľou. Mohli ste vidieť aj Šimona tuto, ako to pekne zišiel. Pravdu povedať, ja som mal veľký strach. Medzi tými kameňmi je to vcelku dosť strašidelné. To zjazdne naozaj iba pre profíkov. Naozaj tu také pasáže na tejto Brezovej, ktoré sú mi také neznáme a dosť nezjazdné. A sme teda dole, sme na konci laskonky. Ja vám ďakujem za sledovanie videa tuto z Brezovej. Uvidíme sa zase pri ďalšom videu. Čaute.